Chceš zažiť ukončenie leta vo veľkom štýle? Tak príde na Pozemok festival, ktorý sa uskutoční 16. až 18. septembra v Badali Camping Lulinca v Piešťanoch. Kde ti zahrajú? Kalizon TV, Tantrum Desire, Masek, Joe For, Changing Faces, Erodramer a ďalší. Nezabudni, 16. až 18. september Pozemok festival Camping Lulinca. Všetko podstatné hľadaj na www.pozemokfest.sk.